Pekná, veľká. Ťaď. Šofuj, geci. Nebuď fiňáš. Čo spravil? Osto, kurva. Kuj, natáčaj to. Dobre. To sa ešte pomaráč, chlapci. Očka, pomaráč. Ktorým to zoomuje, má také pičoviny? To nerob. To sa nedá. Ale to vypneš. To to sa môžeš zahrávať. Však to zavri. Ale jak to vypnem? Však tými to hornými, nie? Zacláňaš mi. Tak to vyzerá, tak to blbo. Tak česku, jak ťa. Ešte nie. Pomaráč. Stále. Fionka. A už nie, už sa to mení. Pomaráč, na to. Predikali, Je to tam. Fiona. No. Tak mu už to ono. No, hneď to prvé som urobil. Už to je kokosové. Ja ešte nie. Prá, kokos a potom to. Ty kokso. Teraz ťa niekto vidí. No. Peťa. Ten bližšie, vieš, akože. Nech to obolí, no. Už kokos, chlapci. Už kokos, ne. Je kokos. Ukáž mi. Daj si, brá. Zohni sa trošku. Geci. Pinči. Lepiej to je čo do teba. Dobre. Pomaráč, najsilnejší, to je najlepší cítiť. Taký beat. Bejku. Kúdel. Ty si púdel. Taký dime tam, ty kokos. To tam rozpálený uhlí. Poďme na čepka. Zakryť. Keď to pinči. Kurva, už je zadýmené, všetko nevidím, nič. A kde si on za to svieti? Niečo, no to. Slyšia, že sa dá niečo silné, dobre? Nič nevidí. Nič nevidieť cez kameru, dýmce. Uj, taký kokos. Horí. Pozor, to dá hlavná. Toto Ilko nepodá buzera, nebude padať ma dneska večer. Ale stúpá to nejako. Poďa to plne rozhorieva. Asi sa idem dišťa. Keď už sa vytočím, no. Ale nie, to asi easy, nie? Odišiel ten dým. Piču odišiel. Poza šepka. Ešte raz, počkaj. Vlastne ten strom znie. Kokosy budú raz. Kokosy budú raz. Predstav. Ty kúdel sem ty všetko. Kokos ako drak. A moja ostane. Asi mi smrdí z huby. To kurva nič nevidím. Daj mi rýchlo. To bude aj pršať. Ale ja chcem dopiť. No bude aj pršať. Koľko jak ma boli hlava? Ty všetko každé, tak to ešte povedať. Fuj, vlastky. Toto nejaké sa do hlavy. Už to má 5 minút. Nevadí, nechaj to zameraj. Už sa mi nechce, bolí ma ruka. A ja by som sa ešte Ja by som sa vycikať. pariať do hlavy. Som myslel vycikať, ale... Dobre, ja ťa vymením na chvíľu. Húli sa to? Nie, čo? Jasné.
Chlapie. Dobre, dobre. Čo? To bolo všetko? Už piču vidieť. Ty to aj tlačíš niekam. Dobre. Tak jak vonke dám. Môžem to zastaviť. Lebo už nevidno.